Túto reláciu vám prináša Štefe Banská Bystrica, váš dodávateľ tepla a energetických služieb. Príjemný a dobrý deň. Znovu sledujete našu reláciu S nadhľadom. Trošku dlhšie sme sa nevideli, sa nám vymenil sponzor relácie. Budeme vysielať raz mesačne, lebo sme zistili, že zase toľko tém nie je v predvolebnej Banskej Bystrici, aby sme vysielali každé 2 týždne. Lebo viete, no ako teraz pred voľbami, ja fakt ako nepredpokladám, že by sa dialo niečo, čo by sa každý týždeň malo ako za zmienku hovoriť o Banskej Bystrici a našich poslancoch a takých ľuďoch, ktorí nám tu rozhodujú o našom meste. Takže raz do mesiaca budeme vysielať. Sponzora som už spomenul, že máme nového. Za mnou vidíte mesto Banská Bystrica, lebo sme sa tak rozhodli, že keď už vám budem takto rozprávať, že aj vám môžem také pekné miesta ukazovať v Banskej Bystrici, kde sa dá chodiť, sem môžete prísť, tu je veľmi pekne. A potom by som vám rád ukázal aj miesta, na ktoré vôbec ako nechoďte v Banskej Bystrici, lebo tam vôbec nie je pekne, ale to v dnešnej časti ešte nie, aby sme hneď na úvod asi nepobudili niektorých, lebo niektorí sa na mňa nahnevali, že aj som urazil niektorých ľudí, keď som ich nazval chrapuňmi, ale viete, pani Zlatá jedna mi to povedala, keď niekto chce stavať niečo na Radvanskom futbalovom ihrisku, kde sa hrajú deti a mládež, a on tam chce stavať niečo polikliniku alebo niečo podobné, tenisové kurty, je to u mňa chrapuň a to som ešte veľmi jemný naozaj a vôbec neurážam, hovorím len čistú pravdu. Ale aby sme dali na úvod aj pozitívnu správu, tak náš partizán, ktorý bol pomalovaný, nejaký blbec ho oblial farbou a znovu stojí za slovíčkom blbec a nie je to urážka, podľa mňa to normálne nespraví. Ho oblial farbou, tak sa našla firma, ktorá ho vyčistila zadarmo a mestu ušetrila 5000 eur. To je vždy palec hore za takéto niečo, ako naozaj díky. No a musím vám aj jednu správu z Levoče prečítať, lebo je veľmi milá a pekná. Návštevníci Levoče si budú môcť vyskúšať, aké je to ocitnúť sa v klietke hanby, ktorá sa nachádza na námestí majstra Pavla vedľa historickej radnice. Záujemci sa tam môžu dať zatvoriť na celý deň. No, milí moji, ak dúfate v tejto chvíli, že tam nájdete zavretého čo len jedného iného poslanca našej národnej rady, ktorí by sa mali za niečo hanbiť, tak ako v to nedúfajte, tam sa on neobjaví, tam sú ľudia čisto bez hanby. A ešte jedna vec taká, a to už naozaj ako z Bruselu prišla, si predstavte, že europoslanci vymysleli, a neviem, či je to pravda, alebo niekto len robil že aprílové žarty, že chcú nám Slovákom, nie len že Slovákom, ale aj Maďarom a všetkým, ktorí majú radi udené meso a klobásy, chcú nám zakázať doma udiť si klobásy a meso, lebo zistili, že je to vraj strašne, strašne nezdravé, ako 500 rokov to bolo zdravé a teraz je to strašne nezdravé a že čo oni ako priemyselne údia, že to je veľmi, veľmi zdravé, akože. A hneď, mal som to aj v novinách, naozaj som vám to chcel dnes ukázať, ale viete, ako to je, že keď si niečo prichystáte, aby som na to nezabudol, už to v živote nikdy nenájdete. Mne sa to presne stalo s týmito novinami, tak i nemôžem nájsť. Na jednej správe bola, na jednej strane bola správa o tomto údení, že nám chcú zacházať. A hneď vedľa bola správička, že americkí vedci zistili, že ľudia, ktorí dlhodobo nosia kravaty upnuté pod hrdlom, takže sa im tie cievy nejak zužujú, mozog sa nedokrvuje a jednoducho po našom povedané, tí ľudia majú počase krepé nápady. Tak zrejme toto sa stalo aj poslancom v tom Bruseli, alebo kde v Europarlamente, alebo v Štrasburgu, alebo ja neviem, kde sedia, si to zistíte, mne je to jedno. Ale jednoducho blbý nápad, takže chlapi, občas to tam sedíte v tom Europarlamente, ako rozopnite si tie kravaty a nadýchnite sa čerstvého vzduchu.
No sme nad sídliskom Sasova v Banskej Bystrici. Prečo o Sasove? Lebo ako budem čítať normálne z novín, aby sme nepopudili nikoho, tak tu je taký pekný, že zo Sasovej vyviezli odpad, čo je tiež dobré, akože fajn, chválime. Ale čo ma naozaj potešilo na tejto fotografii, sú odfotení normálne občania Sasovej, ako upratujú, lebo vždy pri takýchto akciách, ak si spomínate, tak boli vždy minimálne dvaja, traja poslanci mestského zastupiteľstva s metlou v ruke, s príľbou na hlave, s reflektnou vestou, že dve miesta sme vybavili na parkovanie, tu sme pokosili a vždy sa tam rýchlo vyfotili, aby boli v novinách. A teraz normálne ako občania, ako upratujú mesto Sasova a vyviezli odpad, sa mi to celkom páči. A ďalej budeme listovať v tých istých novinách, napísané tu je, že zriadenie nového megaobvodu sa neosvedčilo, tu sa hovorí o tom veľkom obvode, ktorý vznikol spojením Radvaň, Fončorda, Iliáš Králová, Kremička, Rakitovca, Pršianska. Teraz sa s 12 poslancami to aj prečítať je dosť dlhé, nie je to ešte aj robiť, lebo ja som bol zvyknutý na tých svojich, čo som tam mal v Radvani na Podhaji, ja som bol spokojne teraz behať za 12, vrajme, keď to mám povedať dvom, takže znovu sa ide vrátiť na to staré, alebo chce sa k tomu vrátiť, lebo toto sa neosvedčilo a vždy je lepšie vrátiť sa z kratšej cesty. Ja viem, že napríklad sa tam v Kremničke robilo dosť akcií pre deti, v Radvani na ihrisku sa robilo veľa akcií pre deti a pán Kašper povedal, to budem citovať, lebo to si nezapamätám, že okrem toho, že my poslanci z okrajových častí mesta sme sa ocitli v jednom veľkom obvode, musíme teraz spolu s ostatnými doslova vážiť peniaze pre občanov tak, aby sme mohli financovať aspoň tie nosné akcie. Takže je to logicky lepšie, keď menej ľudí bude dohliadať na menšie obvody ako jeden veľký mega obvod a že sa to vráti k tomu menšiemu, ja som len rád. A Sasovčania vyviezli odpad, to som tiež rád. No a zase sme na jednom peknom mieste v Banskej Bystrici, kde tiež môžete ísť, lebo je tu fajn, ako jazierko ukludňuje a kačky tu máme. Ukáž naše kačky. Dneska budem tu končiť sám, ale zase, aby sme nekončili nejako, že veľmi, veľmi smutno, tak budem čítať z novín zo sveta, nebojte sa, zo Spojených štátov, ale to fakt je správa, to si môžete potom overiť, že americké ministerstvo vnútornej bezpečnosti vyšetruje dvoch agentov tajnej služby, ktorí minulý týždeň po použití alebo požití alkoholických nápojov zobrali služobné auto a pokúsili sa preraziť bariéru pred Bielým domom. Ako napálili do toho zátarasu. Nemali chlapi inú robotu, ako sa opiť, zobrať si služobné auto, lebo však svoje si neroztrieskam, nie? A potom, dobrý nápad, čo ideme robiť teraz večer, tak a poďme, že zátaras pred Bielým domom, čuduj sa svete, vydržal, neprebúrali sa do Bielého domu, ale čo je na tomto najkrajšie, tak jeden z nich, z tých dvoch agentov, je zástupca veliteľa ochranky priamo, ktorá podlieha prezidentovi Barackovi Obamovi. Takže ak si chceli dať chlapi výpoveď, tak toto bola tá najschodnejšia cesta, že ako ísť z tohto vonku. A ešte na záver jedna taká aprílová rada pre všetkých, že ktorí majú nevyplatené nejaké faktúry, tak skúste ich poslať do Vahaustavu, lebo teraz, ak štát to odkúpi, tak budú vyplácať všetkých, tak ešte rýchle to pošlite do nejakej schránky na Cypre alebo na dom si zaveste druhú schránku a ak im už toto prejde, tak to bude jedna veľká sranda. Ja dúfam teda, že nie. Majte sa pekne s nadhľadom i Jano Snopko. Túto reláciu vám prináša Štefe Banská Bystrica, váš dodávateľ tepla a energetických služieb.